Ako si objednať služby Digi? Spôsob prvý. Kontaktujte nás na našej zákazníckej linke 0850 211 112. Zvoľte si podľa pokynov ďalšiu ponuku na komunikáciu až po spojenie s naším operátorom. Dobrý deň, prajem, tu je Andrea Bognárová, ako vám môžem pomôcť? Operátor zaznamená vašu objednávku požadovanej služby. Maximálne do 5 dní od objednania služby vás bude kontaktovať náš technický pracovník, s ktorým si dohodnete termín inštalácie, podpíšete zmluvu a stanete sa naším zákazníkom. Spôsob druhý. Navštívte našu stránku www.digislovakia.sk a kliknite na objednávku konkrétnej služby, satelit, káblovka, internet, prípadne balík služieb. Po objednaní služby vás budeme kontaktovať do 5 dní a následne vás navštívi náš technik, ktorý vám službu nainštaluje. Spôsob tretí. Objednať naše služby si môžete aj na našich predajných miestach, ktorých zoznam aj s adresami nájdete na www.digislovakia.sk zákaznícke strediská. Predajných miest Digi je 15 a radi vás v nich privítame. Ak ste technicky zdatní, môžete si z nich rovno odniesť samoinštalačný balíček a pokúsiť sa spojazniť si naše služby sám. Ak nie, aj v tomto prípade si s technickým pracovníkom dohodnete termín a do 5 dní od objednávky služby môžete sledovať televízne programy platformy Digi, respektíve surfovať na našom internete. Ako postupovať pri poruche? Poruchu alebo výpadok služby môžete nahlásiť na našej zákazníckej linke 0850 211 112. Operátor preberie vašu požiadavku a následne vás bude kontaktovať náš technický pracovník. Našou snahou je odstrániť poruchy a výpadky do 3 dní. Poruchu môžete nahlásiť aj na našich predajných miestach. Postup je rovnaký, odstránenie poruchy realizujeme do 3 dní. Sme radi, že ste sa stali členom rodiny Digi. Vernosť sa u nás nosí a my sa ju snažíme odmeňovať. Digi vám dáva stále viac.